My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, volám sa Aneta Parišková a tento 24 podcast začnem číslom 1291. Presne toľko kilometrov mala trasa z Košíc do Štrasburgu, ktorá bola behom za mier a pre chudobných. Do cieľa tohto behu došiel aj Peter Gombita, organizátor behov pre chudobných, rímskokatolícky kňaz, riaditeľ neziskovej organizácie Oáza Nádej pre nový život. Som veľmi rada, že dobehol nielen do Štrasburgu, ale že dobehol aj k nám do podcastového štúdia a som rada, že ho môžem tu dnes privítať. Dobrý deň, otec Gombita. Dobrý deň. Vítajte. Tak ďakujem pekne. Tak ako sa bežalo? Tak bežalo sa úsekami možno ľahko, možno s radosťou v srdci, s túžbou, že môžeme my niekomu aj pomôcť behom, nielen behať pre seba, pre nejaké časy, výsledky. A to je to, čo boli úseky možno, kedy sme si priali, aby možno zapršalo. 31 stupňov celý čas, až posledné 2 dni, 33 stupňov. A tejto horúčave sa beha veľmi ťažko, že nám veľmi odčerpalo veľa síl, ale vďaka Bohu sme to nejako zvládli a dali sme to. Vy máte 66 rokov. Nestretli ste sa aj s nejakými zdravotnými problémami počas behu? Ako sa vám konkrétne bežalo? No tak budem úprimný a priznám sa, že tesne som si dal nejak to porobiť tie výsledky, pretože vek neoklamete ani zdravie. A to je tak, ako so starým autom, keď začnete opravovať s výfukom a zistíte, že vám treba meniť spojku a neviem čo, rýchloste. Takže namrali mi únavový syndrom 1700 nejakých, neviem, jednotiek za hranicou, aj keď sa tak necítim. Kliešte boreliozu, to som cítil únavu už predtým, že ma čosi klátik u života, si myslím, možno to už aj je vek. Ako chlapi, viete, v tom veku už máte problémy s prostatou, s močením a so všetkým. Takže boli chvíle, kedy som stal v tomto karavane, že mám ísť na beh a keď som si nalial vody alebo otvoril ešte len fľašku, som musel nechať fľašku ísť na vecko. A zatiaľ som to vždy zvládol. Neviem, či toto štúdiu zvládnem, ale sa podarilo. Takže na druhej strane si človek povie, že tie veci prídu a vedieť aj s týmto sa vyrovnávať a vedieť aj s týmto proste bežať. Ja si myslím, že o toľko je pre mňa tá silnejšia obeta, modlitba, túžba, aby ľudia žili v pokoji, miery, aby proste aj tým chudobný sa zlepšil život. Takže to beriem ako prídavok hodnoty k tomuto behu. Vás sprevádzali aj ďalší bežci. Ak sa nemýlim, bolo vás 12? Áno, 12. Pretože to bola štafeta. 12, bola v tom nejaká symbolika, alebo prečo vás bolo 12? A kto boli tí ostatní členovia vášho bežeckého tímu? Viete, čo to asi tak vždy tak poskladáme? To, čo bola výhoda, že všetci 12, alebo z tých, ktorí sme behali, aj šoferovali. To znamená, že predsa len sme sa vystriedali, že bežec bol šofer, 30 km šoferoval, potom ten dobehol, osprchoval sa, sadol za volant, šoferoval, išiel som ja, alebo iný. Boli to bežci dvaja bezdomovci, jeden pán učiteľ a druhý známy zuberník Štefan, ktorý má 75 rokov. Posielam ho teraz do Bostonu, keby mu to vyšlo. Začal behať prvý maratón, keď mal 69 rokov a proste polmaratón za 1,40 ešte zabehne, proste nás mláti tam všetkých. Má 48 kg, ako Keňan vyzerá. Takže sa veľmi tešíme, že prosím, to funguje. Hráva na gitare, tak zobral si aj gitaru a vlastne občas nám tam niečo aj zabrkala.
Bola to veľmi dlhá trasa, ja som hovorila o 1291 kilometroch. Striedali ste sa, hovorili ste už o Horúčave, ktorá vás počas tohto behu sprevádzala, ale určite máte aj celý komplex zážitkov, či už dobrých alebo zlých. Skúste sa s nami podeliť. Tak, keď som tu mal prísť do štúdia, tak ja som vlastne už spal tú noc v hoteli a všetky veci išli v karaváne. Mal som, že si zoberiem botázky, lebo prší, mal len sandálky a také džuravé ešte. Tak si myslím, som vyložil proste na benzínpumpe jednu časť, trošku pršalo. A tak som dážnik držal, padol mi to všetko. Pokiaľ som to pozamykal, dal kľúče šoférovi, sadli sme. Slyšel som, že botázky nemám. Ostali na benzínke. Tak som ho pýtal, vrátime sa naspäť? Nevrátime sa, lebo zo diaľnice a my karavany sme mali odovzdať v noci, aspoň do polnoci, pretože už dnes ich berú ráno na ďalší proste. Tak to v noci sa upratoval, tak hovorím, nič, karavany nech idú, ja idem bez botasiek, idem v sandáloch, prší, takže chodím bez ponožiek s spolamným dážnikom, ale žijem, toto je dôležité. Toto sa stalo vám a čo ostatní bežci? Tak trošku, príklad, to je 8. beh a príklad sa nám stalo, že vždy sme zablúdili. To je normálne, že zablúdite z trase, máme mobily, navigácie, tak sa pohľadáme, auto vyštartuje, vráti ho naspäť, bez sa niekedy kilometr, pol kilometra. To sú také veci, ktoré sa ešte dajú zniesť. Raz sa nám stalo, že Peter Polák sa stratil vo Viedni a nemal mobil. Tak našťastie, aký som sa zablúkal, tak mi asi sotva nájdu. Ja to vieme riadne dopliesť. A on tam pobehoval desi blízkosti, tak asi po 3 hodinách sme ho našli. Viete, bez mobilu čo. A teraz sa nám stratil práve ten Štefan Zuberník a takisto bez mobilu. Len on sa tak doplietol, že išiel už tu smerom ako do Štrasburgu. Tak my sme zmobilizovali proste už ináč, že nemá mobil. Sme nevedeli, čo sa stalo. Auta sme hľadali, hovorím, musíme na trasu ísť ďalej. Jedno ostalo, kde si tam pri ňom ho hľadať. Tak celú noc hľadal polícia so psami a vrtuľník. Tak viete, sme narobili trošku šarapoty. A zaujímavé, že keď sme dobehli do Štrasburgu, dobehli sme ku katedrále Notre Dame a nás tam čakal Branislav Koniar. A je zaujímavé, že hovorím, tak ideme sa pomodliť, proste ideme sa poďakovať Bohu za úspešný beh, za to, že sa nič nestalo. A ideme sa aj za toho Štefana pomodliť, že možno sa niekde, však sa musí desiť, čo si nájsť. Si predstavte, keď sme schádzali do katedrály, nám zasvonili, že Štefan sa našiel. Toto bola taká zasa spojitosť, taká symbolika. A on to urobil tak, že urobil asi cez 80 kilometrov len tričku. V noci bolo zima, on celú noc bežal a už keď to videl, že to už nejde, že nedobehne, tak vybehol na diaľnicu a kde bežal po diaľnici. Auta boli v šoku, trubilo všetko proste a potom nabehla polícia, ho stiahla vlastne z tejto diaľnice a už oznámili, že vlastne sa našiel Štefan, takže môžeme byť spokojní. Aj ste si ho teda vymodlili. Vy ste už spomenuli meno Branislava Koniara, ja len doplním, že je to riaditeľ Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach, ktorý tento rok bude už, to bude stý, jubilejný ročník a vlastne ste sa aj zúčastnili na výstave storočnice Medzinárodného maratónu mieru v Štrasburgu. Tak aké to bolo? Tak tá myšlienka je to, že vlastne spájať ľudí beh s dobrom a aj vlastne v Košiciach z celého sveta sa schádzajú bežci bez rozdielu farby, pleti, náboženstva. Proste je to taká atmosféra. Ale neostať len pri sebe, ale vlastne ísť a pomôcť ako si vo svojom prostredí, okolí, športom, behom, politikou, to ako vládze, vždy budovať ten krajší svet v sebe, okolo seba. Tak bolo to zaujímavé, pretože ten dobeh sme išli vlastne do toho Európskeho parlamentu, ak sa dobre vyjadrím, kde nás čakala predsednička parlamentu. A Slováci, ktorí tam pôsobia a ďalší, tak sme dobehli za takého trošku potlesku, čo tak trošku také zimomriavky je, že predsa ten beh, tá námaha, že kde si idete do sídla, do centra, kde pracujú ľudia, ktorí sa snažia meniť krajší svet
lepšiu spoločnosť, lepšiu budúcnosť. A že vy môžete byť tak nakrátko to súčasťou, alebo týchto ľudí pozdraviť, alebo popriať všetko, aby Boh nás naplnil silou, radosťou, pomocou pri tejto práci alebo v osobnom živote. Tak aspoň takú maličku chvíľku sme si takto trošku vychutnali. Ako na vás reagovala samotná Roberta Metzolová, predsednička Európskeho parlamentu? Tak vlastne my sme s tým posolstvom išli, že tento beh je pre chudobných, ale aj chudobní spolu bežíme za pokoj a mier vo svete, kde je násilie, kde je nepokoj, kde je smutok, strach, bolesť, tí, ktorí padajú nezmyselne vo vojne. A tá Európa, ktorá sa zmenila, a zmenil sa aj náš, môj život, tak som rozprával, že pred 40-50 rokov dozadu by som si nebol vedel predstaviť, alebo keby im bol niekto vysvetlil, že akom svete budem žiť, ako to bude fungovať, ako ja môžem sedieť na káve a proste mať dvoje, troje botázky a keď tedy ani jedné cvičky som nemohol mať, tak by som nebol uveril. A hovorím tak, že ďakujem Bohu, ďakujem vám, že proste tá Európa takto sa spojila, že môžeme vlastne pomáhať proste riešiť problémy v Európe, ale riešiť aj vo svete, takže asi v tomto duchu sme sa rozprávali, čo by sa ešte dalo, ako vliať možno nádej vlastne ľuďom a do budúcna ďalšej generácii, ako nasmerovať, nastaviť tento život a svet, aby bol krajší a lepší. Splnil tento beh z Košic do Štrasburgu vaše očakávania? Si myslím, že áno, aj keď ja idem s takou malou vždy dušičkou, lebo ja sa nepokladám za nejakého veľkého besa, ja sa vždy hovorím, že som amatér, jednoduchý človek, ale vždy sa spolieham trošku, keď tá myšlienka príde, alebo nejaká taká predstava, vízia, že beriem ako súčasť Božieho programu. Aj svoj život, aj život celej planéty, proste, že sme kdesi ako v internete naprogramovaní, čo máme, kde proste je naša úloha, naše postavenie, čo doba bremezle, čo musíme opraviť, kde sa dá nájsť nová sila, alebo proste nový nejaký projekt pre život každého z nás. A to je tak silné proste volanie, že keď to neurobím, tak ma to veľmi mrzí. A preto ide možno častokrát do neznáma, aj keď možno sa popálim niekedy, ale radšej to urobím s následkami, ako neurobiť. To je väčšia bolesť a smutok, že som mohol čosi urobiť a som neurobil. Takže idem s týmto pocitom a aj keď je ťažko, ale vždy na tejto trati alebo na tejto chvíli vlastne sa spájam s vesmírom, s Bohom, s ľuďmi a proste ako keby som čerpal tú energiu ďalej proste pre tú silu, ako si dokončí tento projekt. Toto je, už ste spomínali, už váš 8. beh. Ten prvý bol, ak si dobre pamätám, v roku 2016. Tedy to ale nebol štafetový beh, to ste naozaj odbehli sám do Ríma. A k vám sa pripájali ľudia, dobrovoľníci, ktokoľvek, kto sa chcel pridať a podporiť váš beh pre chudobných. Pamätám si, že ja nebežec som s vami odbehla tu v Bratislave 5 kilometrov, ale to už bolo dávno. Vy ste to zmenili potom na štafetový beh. Ešte si trúfnete vrátiť sa k tomu, že pobežíte sám, prípadne kam by ste pobehli sám? Ako ten Forrest Gump, ku ktorému sa pripájajú davy bežcov. Tak prvý beh bol do parlamentu, to bolo ešte skôr asi 2011, myslím, že keď bola pani Radičová premiérka a tedy som mal dobehnúť do parlamentu a povedať pár slov, len sa mi to akosi nevymeral som sa a práve vychádzali z parlamentu už po skončení tejto schôdze, tak na chodbe sme sa zvítali, tak hovorí, že poďte naspäť, vrátime všetko. Hovorí, nie, ďakujem pekne, ja som rád, že tam nemusím ísť. Hovorí, ja som sa celú cestu modlil za vás a tie 4-5 slova, čo poviem, asi to nebude až tak dôležité. Vidíte ma, zdobehol som. No a potom druhý beh bol z Ašu do Košic, až do Svidníka, na to vlastne, kde to padlo toľko tých ľudí, vojakov, okolo 120 000. To je pre mňa taký, ja som tam pôsobil 15 rokov, taký veľmi, veľmi ťažké miesto, alebo silné, kde toľko sa zlučí bolesti, krvi, nepokoje, nenávisti. A potom až tedy bol ten tretí beh do Ríma. To bol vlastne prvý diaľkový, keď to takto môžem povedať.
tom 2016 roku. Vy máte 66, ale hovorili ste 60. už o Štefanovi, ktorý žije v Oáze a ktorý začal s behom v 69 rokoch a chystá sa do Bostonu. Preto sa pýtam, pretože vy ste skúsený bežec, pravidelne behávate aj košické maratóny. Tak je lepšie bežať štafetovo alebo individuálne s tým, že sa k vám pridá ktokoľvek počas vášho behu? Tak štafetovi trvá kratšie. Keď bežíte sami, ja som tedy bežal vždy jeden maratón, aby sa to ľahšie počítalo. Je také pre mňa bolo sila, že zabehnúť každý deň jeden maratón 42 km 155 metrov. Keď bežíme štafetu, tak sme bežali po 30 km, po 40. Peter Polák, ten vždy si bral po 67 km denne, niektorí brali po 20 km. Ide to rýchlejšie, je to veselšie. Bežali ste len vy 12, alebo sa k vám pridávali aj iní bežci dobrovoľní? Teraz málo sa k nám pridalo, zo Slovenska sa po Slovensku sa pridávalo, ale iné behy, keď boli aj do Lourdes, tak kopu prišlo v Taliansku, alebo proste dekaďal, tam sa popridávali a také silné bolo, keď sme dobiehali na stretnutie mládež alebo chorých týchto ľudí s vozičkami, s tým, tak ja som... To som také emócie ešte nezažil nikde aj na maratóne, keď z nás ťahali tie dresy a tí postihnutí na tých vozíčkoch, prosím, sa museli vyzrieť, darovať im tento dres. Tak ja som mal robiť, v kutiku som plakal proste, aby to nebolo vidieť, ale to bolo úžasné, čosi silné, pretože stále hovorím, keby čokoľvek v mojom či koľko v našom živote sa udialo, to je furt málo, alebo stále je to málo, oproti tomu, ktorý títo ľudia žijú od malička na vozičku, ktorý nikdy nekopol do futbalu, ktorý sa nepostal. Pre mňa sú takí veľkí hrdinovia, že dokážu s týmto žiť, alebo sa tešiť, alebo byť prínosní a pracovať ešte aj pre spoločnosť, pre iných. Vy pracujete s ľuďmi, ktorí majú za sebou rôzne traumy. Sú to ľudia, ktorí sú bezdomová, ktorí sú ľudia, ktorí si napríklad aj odpíkali svoj trest a zrazu už nemajú kam ísť a oni vlastne mnohí sa utiekajú k vám. Preto vlastne aj ten beh je z Košíc do akejkoľvek inej destinácie, ktorú si naplánujete, pretože vám sa podarilo založiť neziskovú organizáciu Oáza, Nádej pre nový život. A v Bernátovciach, pri Košiciach ste vybudovali, dovolím si tvrdiť, naozaj unikátne miesto, kde sa staráte o týchto ľudí bez domova, ako názov neziskové organizácie hovorí, snažíte sa im dávať nádej pre nový život. Ako to tam momentálne vyzerá? Koľko máte klientov? Koľko obyvateľov má momentálne Oáza? Tak Oáza má plus minus niekedy viac, 350, 400, cez 400 ľudí, záleží to obdobie, ale teraz je to tak nahusto, že už letie okolo 400 ľudí. Vybudol sa akýsi systém, alebo možno systém obce, alebo farnosť, alebo koľkoľvek to nazva, že už každý vie, ráno stane, kde ide do práce, kto kde ide s autom, kto ide, koho vezie do nemocnice, aké vyšetrenia, čo bude na obed, kde proste vieme, že skadiaľ dostávame tú stravu, alebo čo sa zvýši chlieb, že má to svoje už taký systém vybudovaný. Pre mňa, čo je také dôležité, alebo keď vždy ráno pozriem, alebo po obede, vždy sa všímam, ani nie to, čo je na tanieri, čo je na stole, ale pozerám sa na človeka, na jeho tvár, na jeho oči, na jeho dušu. Či je spokojný, či je veselý, či je usmiatý, či ho niečo trápi, či ho mrzí. Pre mňa je výsledok, ako hodnotiť, ako tá Oáza stojí, ako sa ľudia cítia v tejto Oáze. Lebo to je všetko pre človeka, aby tento chod a tá práca, všetko, čo sa tam robí, vlastne zmenilo toho človeka, pomohlo mu naštartovať nový život, zbaviť sa tej ťaže, tej minulosti, ktorú v sebe má, alebo ktorá poznačila, a vykročiť na nový život. A prosím, musí mať akúsi víziu, nádej, svoj sen, ktorý my pomáhame tomu človeku naplniť ten sen. On si musí určiť, čo by chcel, kde by chcel, ako by chcel kráčať, s kým by chcel žiť, kde by chcel bývať, čo by chcel pracovať, akú kultúru proste, čo ho baví. Takže tak to asi je nasmerované. No a potom vidím aj to ovzdušie, alebo meráme tú energiu, či tej váze je trošku kľudu, lebo aj tam sa ľudia aj pohádajú, pohnevajú, alebo proste stane sa
psychický zlom, že niekedy aj s nožom, so sekerom. Ako to potom riešite, takéto situácie, vy ako kňaz? Tak pokiaľ sa to dá, že môžeme my to utíšiť a niekedy musí prísť polícia, musí prísť záchranka, keď psychicky je narušený, a urobiť si tú svoju prácu tak, ako to má byť, a aby sa utíšilo. Na berieme to proste už ako to samozrejme alebo normálne proste, že takto v živote býva. Že sa tomu ani moc nedivíme. Stalo sa, ideme ďalej. Ako to u vás funguje? Určite máte nastavené nejaké pravidlá? Tak určite snažíme sa, aby tí ľudia žili bez alkoholu. Aj keď sa nevždy darí, majú tam potom možno odstupňa, že ide na deň, na 3 dni, ide vonku. Proste, aby si to trošku uvedomil, alebo nastavíme pravidlo, že ponúkame mu liečenie, aby išiel sa preliečiť na prednú horu alebo kdekoľvek, môže sa k tam potom naspäť vrátiť. Znovu, keď pošleme človeka aj niekoľkokrát preč, proste, to, ja to neberiem, že trest, a berieme to skôr ako ponuku, ako príležitosť, aby si ten človek uvedomil, že takto žiť nemôže ani doma, ani na ulici, ani v spoločenstve, ani v rodine, keby sa vrátil, ani tomu to tolerovať nebude. Tak za ten čas mám možnosť v noci, v zime niekedy porozmýšľať, že som urobil asi nesprávne, skúsiť sa vrátiť naspäť a dať istou normálnou cestou, ktorá je mu nastavená. Žijú tam aj rodiny? Áno. Ako to vnímajú deti živo v takejto komunite? Viete, snažíme sa aj s tými deťmi trošku žiť, aby si neuvedomovali, že proste tu má stratu domova. Majú rodičov, majú mamu, majú otca, to je jedno, kde, ako žijú. Teraz napríklad sme boli, vybavili sme im výlet na domášu plavbou loďou, potom pamätník v Tokajíku, proste mali tam film, ako proste, čo sa odohralo. Ďalší mali, myslím, že desi ešte mali ísť na výlet. Z toho dôvodu, aby keď sa budú v škole pýtať učitelia, že kde boli na výlet, aby povedali, že ja som nebol nikde. Mm-hmm. To znamená, že ja som zažil ten stav, kedy mama mi nemohla kúpiť cvička, som mesiac čakal pre telocvičňou a som nemohol ísť behať a cvičiť, hrať volejbal, pretože som nemal cvičky, nemal som úbor, aký má. A vlastne snažíme sa, aby tým deťom nechybalo nič, aby nemali pocit, keď mi to povie, že ty si bez doma, alebo kde ty bývaš, aby proste boli lepšie ako ostatní, ale aspoň sa vyrovnávali, či už na nejaký krúžok chodiť, zaňame pre nich peniaze, aby proste svoj talent vedeli rozvinúť. Takže aj tú rodinu snažíme sa tak viesť alebo rozprávať s nimi, že aby nemali pocit domova. Domov je tam, kde sa cítim dobre. Kde som spokojný, kde som šťastný, kde som z bezpečí. Môžem byť kdekoľvek. Ja som tu už načrtla, že ľudia, ktorí žijú v oáze, majú za sebou rôzne osudy, sú po výkone trestu, po rozvode prišli o dom, o byt a tak ďalej. Vy tie osudy každého jedného z klientov poznáte. Ktoré vám tak najviac utkali v pamäti a kde ste vlastne zaregistrovali ten najväčší posun z toho úplného dna na... Nechcem povedať na výslne, ale kde ste pozorovali tú krásnu cestu k šťastnému životu? Máte takéto najviac zafixované osudy? Tak Ondrej, ktorý k nám prišiel, si pamätám, bol slobodný a z toho alkoholu sa nejako ťažko, to niekedy trvá 2-3 roky, rok, ukážu ináč. On mal, neviem, myslím, že do 10 000 alebo 15 000 dlh slovenskej sporiteľný poisťovňa, neviem čo všetko. A keď som s ním rozprával, že Ondrej, nedá sa takto žiť, skúste nejako. A viete čo, ale ja nemám čo proste. On mal výčitky, lebo neprijal svojho druhého otca. A aj preto možno dôvod, že viacej pil, proste hádal sa, nevie čo všetko, a mama zomrela. On potom mal výčitky z toho, že on ako keby tú mamu za príčinu smrť, že ju utrápil ku smrti, že sa pre neho veľmi trápila. Tak nejako to nevedel zvládať a tým alkoholom si to asi zrejme vyrovnával. Potom sa mu dali šancu, že už keď sa to trošku pozbieral, šoferoval, u nás zarábal plat minimálne a trošku viacej. A bol veľmi, veľmi šikovný. Potom chodili ku nám na brigádu hitečkári a ponúkli nám brigádu.
tak chodili vlastne na brigádu tí chlapi. Ja som sa ešte zasmiel, chlapi, však berte aj dnes so sebou. A prečo chcete s nami ísť? Tak hovorím, však tam je kopu mladých žien, kopu dievčat, však ja sa tiež ešte lakomím. Tak viete, tak trošku so srandou, že s tým proste, aby neboli zaskočení, že počkaj, my sme bezdomovci, ste normálni ľudia. Ja som farár, som normálny človek, sa viem zasmiať, aj na pivo ísť, aj byť normálnym. No tak sa zoznámil s jednou priateľkou alebo ženou a presne tedy, kedy sa mu splnil poslednú korunu, vyplatil dlh, tedy prišla ponuka, že môže robiť v tejto firme a že má taký plat, ktorý môže možno ja mu tak trošku závidieť, lebo bol veľmi ochotný, šikovný. Čo sa mu porobil, hneď išiel robiť. A vždy som vysvetlil, že ak budeš chcieť, ak budeš túžiť, ak budeš snívať, splní sa ti tvoj sen. Odlžil sa, prácu si našiel, našiel si manželku do života a žijú spokojne. Keď som ich stretol občas na pešej zóne, tak hej, prvý pohľad, no to je ten pán farár, čo mi pomohol, hovorí, že Ondrej, ja možno maličko, vy ste ten hrdina, ktorý vy ste na sebe pracovali, ale vám pomohol určite aj mnoho ľudí a ja verím, že aj pán Boh vám pomohol k tomu životu šťastnému, kde môžete tak dvojici teraz stráviť a prežívať ďalšie dni svojho života. O čom to je? Čo vlastne bezdomovec potrebuje? Potrebuje, aby sme mu dávali peniaze alebo aby sme mu, sa mu snažili vrátiť dôstojnosť? Myslím si, že potrebuje tú dôstojnosť, potrebuje tú lásku. Potrebuje akýsi zažiť dobro, lebo zažil veľké sklamanie. Smútok a bolesť. A dlhodobý smútok, bolesť okolo z nás prežil alebo trpí, čo si sa v živote zlomí. Buď psychicky človek odíde, buď fyzicky odíde, že sa vám niektorá orgán vypovie. A títo ľudia zalievajú proste ten smútok alkoholom. To znamená, boja sa na to vôbec pomyslieť, že čo sa stalo. To znamená, potrebujete vlastne z tej ich duše vytlačiť tú tmu a dať tam tú dôstojnosť a nádej? Aké si svetlo, ako si, aby nepozerali na to, čo sa stalo, pozerali, čo si, že ma čaká nové a čo si môžem aj ja zažiť. Pretože oni častokrát aj neveria, keď im rozprávam, že pozri, ty môžeš ešte to urobiť, ty môžeš proste mať rodinu, ešte. On tak bojazlo, ani nechce tomu veriť. A dokonca ešte aj to, keď už to žije, ešte aj tedy má pochybnosti, či je to pravda. A či sa mu to nezlomí? Lebo nie všetci bezdomovci, ktorí vlastne prichádzajú do oázy, sú veriaci. Hej? To znamená, ako len im povedať, že musíš sa obrátiť k Bohu. Predpokladám, že sú aj iné spôsoby, ako sa na nich snažíte vplývať. Okrem iného, máte tam naozaj obrovské záhony. A pestujú si tam rôznu zeleninu, ovocie. Máte tam, a stále sa to rozširuje, máte tam rôzne zvieratá, ktoré si tam chovajú. Akými ešte spôsobmi sa snažíte vlastne ten ich život zlepšiť? No, oni musia sami vidieť a byť začlení desi, lebo tá práca, si myslím, že tá terapia tou prácou je veľmi silné, čo môže človeka naplňať a meniť. Potom musí vidieť aj iný, že iný sa venuje napríklad hudbe alebo športu sa venuje divadlo, lebo tí ľudia už chodia na hokej, na fotbal si vyjdu nedelu. Chodia napríklad takisto do Medžugoria alebo k moru. Si ušetria koruny niektorí a tak hovorím, no tak kde teraz už idete? Tak som bol v kúpeľoch tam a tam na 3 dní si idú. Dvaja, traja idú a už prosím, ale vrátia sa už triezvi, už sa vrátia normálne. Alebo vidíte, že si kúpia hodinky alebo reťazku. Naspäť si dávajú to, čo stratili, čo skončilo v záložni, čo mali záľubu, čo prežívali a tam už vidíte, že tento život už sa posúva tam, kde bol alebo čo žili alebo čo chcú tí ľudia žiť. Takže si myslím, že v tom prostredí vzduchu mnohým sa podarí vlastne nájsť tú cestu ku šťastiu, ku radosti, ku normálnemu životu. Mnohým sa to podarí, ale sú aj takí, ktorým sa to nepodarí. Ako potom prežívate takúto frustráciu, sklamanie? Tak určite z počiatku veľmi ma to zasahlo, pretože ak niekedy tento človek vystraja, len človek sa učí. Vystraja z toho proste, alebo robiť naprieky, alebo bude zle rozprávať, alebo ohovárať, alebo proste. Oni sú aj pomstichtiví, že niekedy zavolajú kontrolu na nás. Ale ja sa nebojím, ja som povedal, že ja sa teším. NAKA môže prísť zajtra,
nekurím, kúpim si sivar, kávu a čakám, ako to dopadne. Lebo ak robíte normálne, ak žijete s tým ľuďom, môžeme urobiť nejakú technickú chybu, ale neúmyselne proste, čo si poškodí, čo si ukradnú, tak môžete čokoľvek, máte na to právo a ja sa na nich nehnevám. Vy to tak vidíte a nám to pomôže, keď aj príde kontrola, pretože zdokumentujete veci a povie, či je to poriadku alebo nie. Keď nie, musím opraviť, keď tam chýba hygiena, že vám chýba jedno umývadlo alebo vecko, tak dorobíme ho. A vec ide ďalej. Takže sú veci, kedy vyčína, že si pôjde sadnúť na kolejnice a potom si sadne a zrazí ho vlak, zabije ho, tak vás trošku mrzí, že asi sme mali tomu možno viacej venovať pozornosť, že, lebo väčšinou tí, ktorí tak kričia, že zoberiem si život proste a väčšinou to neurobia. No ale sem, v niektorých prípadoch sa to stane proste, že neuniesie už tú ťarchu toho života, len viete, to je kvanta ľudí a môžeme ja s ním rozprávať. Keď on neotvorí svoje srdce, svoju dušu, keď nebude o týchto veciach rozprávať, keď nepovie, že aké má exekúcie alebo kopu bielých golierov, bielých koňov, tam je bankroty sa dajú, rozumiete? A nie každý chce proste. To musí na to dozrieť, aby proste prišiel a povedal, toto chcem, alebo my ideme za ním, toto ti môžeme pomôcť, skús pozrieť, alebo tento už má tú skúsenosť, pôjde s tebou. Takže je to také rôznorodé. A už človek rokami beriem tak, že ak sa aj niečo udeje, tak beriem to, že tento život tu nie nastalo. Že raz to skončí. Určite je krajšie, keď skončí v zrelom veku, že ešte ako starec môže človek čosi povedať, prihovoriť sa svojim vnúčatám, koho si povzbudí svoju skúsenosť života môže komu si poradiť. Ale keď to príde aj predčasne, tak to beriem, že existuje iný svet, nový svet, takže sa teším aj na večnosť. Spomínate si na nejaký prípad, keď sa vám zdalo, že už sa ten človek dostal z toho dna, že už naozaj smeruje k životnému šťastiu a potom proste prišiel sek a opäť vlastne padol na dno? Tak teraz najbližšie, alebo na čo riešime, alebo pomáhame, kde takisto zmieril sa s rodinou, lebo mal pocit, že po smrti otca mu nedali ten podiel majetku, aký mal mať, tak sa hneval na mamu, na sestry, na všetkých, nadával proste. Nakoniec sa s nimi zmieril, pretože už aj v oáze, keď sme mu dali prácu, začal už vystrať málo peňazí a tam nejde, čo všetko hovorím, no tak tvoj príbeh by sa mal u nás ukončiť a mal by si začať desiny. Ale nemám kam. No pôjdeš k mame, sa zmieriš. A to sa nejde odpustiť, lebo nie je celkom všetko tak pravda, ako ty si vysvetľuješ, choď mame a vyskúšaj. Tu už nemáš. Niekedy musíte robiť na silu. Jasné, že mi potom vyčíta, že farár nechce už, aby som tu robila to. On prosia, čo všetko. Vyskúšaj, keď to nepôjde, vráti sa. Vyskúšaj. Zmieril sa s mamou, našiel si takisto priateľku s dvoma deťmi, začali si opravovať domček, kúpil auto, deti do školy vozí, proste úžasný otec, sa tešíme všetci. Splatil pôžičku, my sme mu trošku pomohli s tým, že mal aj u nás prácu, už robí inde, takže mohol splácať pôžičku, len zasa po určitom čase prišiel skrat a začína trošku popíjať. Tak už snažíme sa nahľadať k nemu cestu, alebo tam už aj manželka pofotila veci, že ako má pobalené v predsieni, že ak nepríde k rozumu, že mu zasa posunie vonku a mu posiela fotky, aby sa prebral z toho, čo začal zasa, sa vrátil k tomu alkoholu. Už ak vynecháva prácu, z pracoviska nám volajú, že nechodí už pravidelne do práce. Tak snažíme sa zasa pomôcť proste k nemu, či už psycholog, právnik, alebo ja idem, alebo ktokoľvek z nás, vlastne nejaké tie rozhovory, dohovory k nemu no a uvidíme, čo sa udeje. Vy ste farár, ste skôr taký prísny alebo láskavý? U nás učili v škole, viete, že viac chytíte včiel alebo much alebo na lyžičku medu ako na súd octu. Pre mňa platilo vždy proste dobro. Ja keď som niečo doma vystrojil alebo čokoľvek, tak otec, keď nám pohrozil, sme mali rešpekt. Ale keď som videl slzy máme v očiach, alebo pre Boha, synku, čo si zase urobil? Ja,
tak ja som z toho normálne bol chorý. Mne to tak trápilo a dodnes, keď si pospomínam niektoré príbehy, tak mi až za srdce stíska, že tá bolesť tej mami a to trápenie, tá láska, to dobrodarím, však ona by nám dala nebo na zem pre nás všetkých všetko a ja toto urobím, ako je to možné. Mňa to vždy to viac pomáhalo, to dobro proste, keď som videl tú lásku ako nejaký krik alebo bitka. Vy ste takýto láskavý a ľudský a šíriaci dobro odjak živa, od malička, alebo to tak nebolo vždy? Myslím si, že je to asi určite mám aj ja prvku povahu, alebo otec sedel v bane, robil 5 rokov v base, že nepodpísal pozemky, s Rusom sa postavil, v 75. roku už po neho mala prísť exkorta. Ja som si povedal, že Pane Bože, len ja, aby som to nechcel. Ja už to nechcem zažiť, ten strach, ktorý som zažíval, a som videl tú spravodlivosť, tú čestnosť tohoto otca, tú pravdivosť. A ja som mal, že ale ja nechcem touto cestou ísť, lebo som videl, čo to stojí náš. Ako rodin zo strachu sme všetci boli ščupení, čo to bude. Tak určite už aj ja som občas vybehol, keď som kričal priateľom, že máte možnosti, keď som kričal na inštitúcii alebo dokonca aj cirkvi, ktorej žijem, som začal kričať, že pre Boha, da čo urobme, urobte, však máme už, vrátil nám aj majetky, aj... No tak biskup si ma zobral na koberec a mi hovorí, že čo toľko ty kričíš, čo do nás rypieš, ak ty tu žiješ. Ja som bol, Bernáda, čo mám urobiť? Vy nevidíte tých 400 ľudí, ale ja som denne s nimi a ja som pod týmto tlakom. A čo si musím urobiť? Ja nemôžem oslastať, že nemajú obed, večeru nemajú, to sa nedá. Buď vyberiem požičku nesmyselnú, alebo pôjdem kradnúť aspoň kukuricu uvariť, alebo budem do všetkých rýpať, ktorí majú možnosť a môžu pomôcť, alebo musia pomôcť. Takže rýpete stále? Ale tak dobro, no tak keď mi povedal, tak choď k iným, choď. Hovorím, tak kde teraz pôjdem, keď mám roky? Si mal povedať, keď som mal 40, možno by som ináč život zariadil, ale teraz na strobu, kam ja pôjdem. A ako sa dá rýpať v komunikácii s inštitúciami? Hovoríte, že rýpete, má to aj nejakú odozvu? Má to aj, je to aj užitočné, že sa vám napríklad podarí dopracovať sa k nejakým riešeniam alebo možno aj finančnej podpore? Tak zvolil som si inú cestu. Lebo si vyčítam, že asi ja som nenašiel správnu komunikáciu s týmito ľuďmi, ak to nepochopili. Aj so spolnencom vlády pre romské komunity sme v Banskej Bystrici, ten holokaust sme sa stretli už druhý či tretí rok a hľadáme spoločné riešenie, ako zatiahnuť všetkých do práce, do života, aby sa zmenil osud človeka alebo spoločnosti. To nie je len problém vlády, to nie je len problém inštitúcie alebo cirkvi, proste všetci. Každý vo svojom prostredí, starosta, primátor, povieme, že starosta, jeho nedonutíme. Ale pre Boha sme ľudia. Keď sme ešte kresťania, tak ako môžem ja pokojne sedieť a žiť v tejto dedine, kde ľudia nemajú strechu nad hlavu, aj keď si povieme, že oni sú takí. Ale zmeň, pokúsa urobiť čosi, aby boli iní. Ale ak urobíš osvetlenie na koniec dediny a oni sú tvoji občania, ty berieš na nich príspevky a nepoťažeš do romskej komunity, ako môžeš povedať, že oni sú zlí? Alebo že to rozbijú? Nastav parametre života tak, aby to bolo, ako to má byť. Keď my teraz nás je tam 35 ľudí, ale my sme robili 4 ľudia a bolo 200 do 300 ľudí bolo. A vidím, že sa to dá. A takisto máme aj Rómov, máme aj romské rodiny, biele rodiny, máme a vidíme, ako spoločne nažívajú. A to je príbeh a príklad, ako sa dá žiť proste. Komunite, ako sa dá budovať krajšiu budúcnosť, proste krajšiu spoločnosť. Lebo ak my budeme len pre seba budovať, ja, a vedľa budú chorí, vedľa budú smutní a hladní, no nebudeme šťastní. A nebudeme, lebo nás budú vykrátať, lebo tí ľudia si budú chcieť zachrániť život. Aké je vlastne zloženie komunity v Oáze? Už ste hovorili o rodinách, že sú tam rómske, nerómske. Prevažujú tam starší ľudia, mladší ľudia? Tak máme také pravidlo, že aspoň tých 60%, aby boli bieli a Rómovia. Prečo to je tak? Ja to poviem aj do televízie, pretože sa učíme navzájom žiť. To, čo majú pekné Rómovia, spev, tance, muziku, plesme mali takisto, romská kapela hrala,
že aj tie deti by navzájom vychádzali a vedeli sa učiť navzájom. Že oni majú čosi pekné. Druhá vec, musia sa učiť, že v niektorých veciach nie je celkom správne. Využívať dávky, neísť do práce, alebo ničiť prostredie, alebo proste špiniť. Navzájom sa učíme. A hľadáme, či sa to dá. Takisto sme, my už možno 5 rokov separujeme odpad a som vedel, ako ja sám, doma mi je ťažko plechovky dať, plastové fľašky, trvalo mi to dlho, pokiaľ, aby som to nepomiešal, si myslím, no čo ja chcem od nich. Ale sa to dá, už 5 rokov pekne triedíme smetie, robíme záhradu, snažíme sa to smetisko, lebo oni sa boli na smetisku, premieť aspoň na takú oddychovú zónu, na kvetinu nejakú záhradu, premeniť to zlé, to škaredé, alebo to neľudské na dobré, na krásne, na pekné. A to sa dá aj v reči, v živote, v prostredí, v okolí. Ja som sa ešte vrátila k tomu behu, pretože vy ste hovorili, že sa snažíte viesť klientov oázy k tomu, aby pracovali, aby sa dokázali o seba postarať, aby si vedeli zarobiť, aby vlastne si plnili svoje sny, aby sa venovali svojim koničkom, ako je napríklad hudba, pretože práve aj hudobná skupina v Oáze vznikla a hrajú páni veľmi dobre. Snažíte sa ich aj viesť k behu. Prečo práve k behu? Na čo napríklad vy myslíte, keď bežíte? Alebo čo im ten beh môže dať? Tak, taká vlastná skúsenosť, keď som začal aj takisto behávať, že pozrite sebe, čo vo vás to robí. Unavení ste, nechce sa vám prší, ísť, neísť. Ale keď zistíte, že asi keď som bol unavený, že som na nohách spal, som nevládal a teraz hovorím, únava fyzická je príjemná, ale skôr psychická proste, že vám je skôr na zbľutie, vám na zvracanie, máte potať a to všetko a nič nepočuť, nejaký telefonát a s tým si ľahnuť, tak to nejde, to z toho sa nedostanete. Ale to fyzickou námahou, to desi sa uvoľní. Tak beriem botázky, vonku prší, hodím na seba pláštik, ešte sa mi nechce, ešte sa ako tak vytlapčím vonku. A už keď bežím prvý kilometr, druhý, piaty, siedmy, desiaty, tak ešte dám aspoň 12 alebo 15, kedy osprchujete sa, prídete domov. Medzi tým si hodím tie špagety alebo rúrky, to najrychlejšie, pokiaľ sa osprchujem, že na poličku sú zovreté alebo uvarené. Poutieram sa, dám tam olej, kurš, vegety. Mám už aj večer a teraz je vám dobre. Si ľahnete, hovorím, a prečo som sa trápil? Prečo mi tak bolo smuto, tak ťažko? No a tie problémy, nič som z toho ani jeden nevyriešil, nič som nepozháňal, čo trebalo. A predsa mi je dobre. A dokonca sa ešte teším. Poviem na všetko, keď pokutu dosiem, tak to je dobre, však zaplatíme, ale ti je dobre. Tak potom človek sa snaží to, čo sám zažívam, vlastne týmto ľuďom vysvetliť, alebo prečo behám. Ak toto zakúsi, tak to už je taká malá droga. To už vás nepustí a idete, či vás boli noha, či je ľava, beriem, idem, lebo pre tento dobrý pocit, ktorý sa mi vráti, kúpiť sa v obchode nedá. Nikde. Počas behu vy sa modlíte, keďže ste kňaz? Ja vám do hlavy nevidím. Pýtam sa, či na niečo myslíte, alebo sa práve snažíte nemyslieť vôbec na nič. Niekedy úplne vôbec, keď som unavený, vôbec nič, len bežím a bežím a bežím a bežím, pozriem sem tam prírodu, alebo čo tak do prírody, do lesa idem, bežím, keď nejaká studnička sa opláchnem a niekedy úplne bežím ako hluchý, tupý ako, a sa to proste tak uvoľní, sem tam nejaká myšlienka zabehne, ale niekedy tak silne príde intenzívne proste myšlienka na Boha, na to, že vlastne som dnes stál a ja môžem žiť a práve na tejto zemeguli súčasti, neviem, nás je 11-10 miliard, či koľko, neviem, ľudí a ja môžem práve byť jeden z tých ľudí šťastných, ktorí môžem obývať túto planétu. Fú, to je to proste, tak ďakujem ti, Bože, keď máš ešte nejakú pre mňa silu, pomoc proste, alebo ľudí, ktorí by mohli v tomto týme pracovať alebo čo zlepšiť. Alebo potom človek myslí aj na politikov, na iných, že Pane Bože, že ty si toľko úžasných vecí robil, ten vesmír, úžasne to funguje a keď vidíš, že s nami ľuďmi sa nedá poradiť niekedy, nevieš to nejako tak, nejaký ten lúčik tomuto človeku do srdca pustiť, aby zacítil nejakú inú myšlienku, inač to videl proste, než to zlo, ktoré šíri okolo seba,
A tak to nejako proste tie myšlienky sa melú, prechádzajú a zistíte, že máte 10-15 kilometrov, beh končí pomaličky. Do Štrasburgu ste mali v týme bežcov dvoch klientov z Oázy. Je ich viac, alebo sú to iba tí dvaja, ktorí vlastne bežia s vami? Je ich viac, 7-10 niekedy záleží. Aj bežkyne tam máme, len teraz je na materskej. Mamička, pán učiteľ, ktorý s nami teraz behal, má 72 rokov. Tiež veľmi pekne beha. A ešte aj pracuje v tomto veku aj s koňami, aj pri dreve. Proste chodí si ešte aj privyrobiť. Ten Štefan Zuberdy, ktorý je vlastne známy. Ďalší bežec, ktorý vybeha veľmi dobre, je tiež veľmi chudúčky, len stále sa trápi s tou závislosťou, že už sa pozbiera a zasa príde ten po 2-3 mesiacov alkohol. Zasa ho to skláti, ho to proste zmetie vonku, 3-4 dní spí, v dáždi príde zmočený, proste my ho dnu nepustíme. Peňaženku nemá, mobil nemá, nič, úplne dezorientovaný. Tak zasa chodíme na ten dvojtyžňový taký záťah, má nastavené k lekárovi, aby sa trošku zastavil. Zasa mu to trvá trošku, ale takisto veľmi pekne behá, baví ho to. Tak asi takto fungujeme. Teraz takisto mali sme také, ako deti, sme urobili také športové popoludnie pri guláši, pri hudbe a všetci súťažili od deti, od mamičiek, od otcov, proste sme to podeli na také kratšie behy, 100 metrové, 200, 50 metrové, aby sme zasa tej takej atmosféru vytvorili, tú bežeckú alebo takú spoločenskú. My keď sme spolu telefonovali na začiatku vášho behu, pretože štartovali ste z Košic 3. septembra a keď som vás chcela pozvať sem do 24 podcastu, tak ste mi povedali, že teda prídete, ak prežijete a tento beh. Máte iba 66 rokov a verím, že ešte pred sebou veľa behov a veľa tých, ktorí budú s vami bežať pre chudobných. Chcem sa opýtať, vy máte za sebou, už sme spomínali, beh do Lourdes, do Ríma, a teraz do Štrasburgu. Najbližší beh by ste chceli odbehnúť kam? Čo by bol ten váš cieľ? A hlavne tým, že hovoríte, že vám nejde o výkon, ale vám ide hlavne o posolstvo, o myšlienku. Čo by malo byť tou myšlienkou? Tak nerad rozprávam dopredu, ale veľmi taká silná myšlienka, ktorá tlačí a ktorú by som neváhal, keby to zajtra sa ukončila vojna na Ukrajine, beh do Moskvy, pretože určite aj po vojne bude veľa smutku, trápenia, zranení, nenávisti, odpustenia, aby tí ľudia sa vedeli ako si zmieriť so stratou tých najbližších, lebo na jednej strane, na druhej strane padajú ľudia, otcovia, synovia. To je veľká bolesť a práve si myslím, že aj tu svet by mal možno vyvinúť ešte väčšie úsilie ako jednotlivci, každý vo svojom priestore, vo svojej práci, čo môže urobiť preto a neostať ako si taký hluchý, slepý, že mňa sa to netýka, že sa to týka iba kdesi inde. Iných ľudí na inom kontinente možno sveta to násilie, pretože v dnešnej dobe keď si môžeme žiť blahobite, si tak naozaj ubližovať, tak to si ničiť jeden druhému zdravie, život, radosť si brať, tak ja to proste mi to nejde nejako raz do hlavy. Otec Gombita, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dobehli do nášho podcastového štúdia a držím palce a pevne verím, že sa vám bude aj naďalej dariť a ešte veľa, veľa rokov dariť, šíriť myšlienky dobra, lásky a mieru a že budete aj naďalej mať silu pomáhať ľuďom bezdomová a ľuďom chudobným. Ďakujem vám. Tak ja veľmi pekne ďakujem aj všetkým, ktorí pomáhajú, či budú pomáhať.